No čo majú už? Ako sa ti žije so svokrovcami? Úprimne? Hm? Celkom dobre, nemôžem si sťažovať. Ale... Tak ale... Je tu jedna vec, ktorá mi dlhodobo vadí. Aj, vedel som to. Nič predo mnou nezatajíš. Hm. Milka trošku rada upratuje. Trošku? Príliš. Fakt? No stále niečo umýva, odkladá. Vieš, my s chalanmi sme zvyknutí na istý stupeň chaosu, ale ona nie. Však ale pokiaľ upratuje ona, aspoň nemusíš ty. No hej, lenže... Poď niečo ti ukážem. Čože? To je prvýkrát, čo vidím farbu tvojho stola. No to je síce pekné, ale ja už nič nenájdem. Všetko mi trvá dvakrát toľko, lebo ho stále niečo hľadá. No, asi je fakt výkonná. No. Nemôžem si ju na týždeň požičať. Aj na mesiac. Seru ste, chlapci moji. Ahoj. Akurát si hovorím, komu patria tie piva na stole. Nám. No, práve sme si otvorili. Dáš si s nami jedno? Ale nie, Majúškové, ty dobre vieš, že ja nepijem alkohol. Idem si radšej oddychnúť. Pa, môj, pa. A, pa, pa, pa. No, asi si mal pravdu, fakt je výkonná. Presne tak. Otvorím na nové.